tak chlapci, ja vám naozaj doprajem, to veľmi dobre viete. Ale igelitky, že trošku úrovne, nemôžete predsa skladovať peniaze medzi slipami. Poprvé je to nechutné a po druhé ani bezpečné nie. Potrebujete fazónu, cez ktorú tie peniaze sa budú dať dobre prepierať. No, takže vítajte, S3 Security. SROčka je zaregistrovaná, licencia na bezpečnostnú službu je platná. Kľúče si rozdielte, nejak sa mi poplietli. Takže veľa šťastia. Tak a vy ste práve videli, niektorí len počuli kúsok dlho očakávanej filmovej novinky Mickey, čo ja musím prezradiť, že teda niektoré oči už videli aj celý tento výstup. No a je to vlastne príbeh najobávanejšieho bossa mafiánskeho Mikuláša Černáka, ktorý vyšiel z pera scenáristu Mira Šifru. No a ja už viacej nebudem rozprávať, pretože on tu sedí na štúdiu a som rada, že prijal pozvania. Určite je ten správny človek, ktorý bude mať čo o tomto povedať. Takže dobrý deň, vítam vás. Dobrý deň. Tak keď ja som už teda povedala, že prvé oči ich videli, tak to znamená, že bola nejaká novinárska premiéra, takže ste to videli vtedy aj vy. Je to tak? Ano. A bolo to prvýkrát? Áno, nebolo to úplne prvýkrát, lebo bol som aj v strižni, keď sme to strihali, takže videl som už ten film v nejakej ako preddokončenej podobe, ale vidieť to takto ako na veľkom plátne, tak to áno, bolo prvýkrát. No ja sa spýtam najprv, ako ste boli teda spokojní vy so svojou, dá sa povedať, robotou? Ja som vždy jemne nespokojný so svojou robotou, aby to bolo nejako zaujímavé pre mňa potom ďalej robiť, aby som sa mohol posúvať. Ale ja som bol ako nadšený z reakcií ľudí. Bol som rád, že za mnou chodili a neustále sa ma vypytovali, že aj toto je pravda, aj toto je pravda. Ja som tak ako prikyval, že no žiaľ, áno. To som sa išla opýtať na tie reakcie. Tak teda, aké boli? Asi boli teda zväčša pozitívne. Tak čo teda hovorili? Za mnou prichádzali len tí pozitívni. Takže áno, určite pozitívne. A ja som práve bol asi najviac ako prekvapený z toho, čo všetko sa naozaj dialo. A čo všetko v tom filme je. A že tie veci, ktoré pôsobia ako najviac vymyslené, tak vlastne v skutočnosti nie sú vymyslené a naozaj takto sa stali. Vy ste vlastne ste pri tomto projekte od začiatku, ale v podstate ste rozmýšľali, že či do toho ísť, neísť, predsa vás len nejakým spôsobom určite možno aj tá téma, alebo aj to okolie ste mali v hlave, že odrádzal. Nakoniec ste do toho išli. Ja sa opýtam, neľutujete? Neľutujem. Ja som rád, bolo to náročné, ale som rád, že to vzniklo. Stále mám pocit, že to je dôležitý film, aby ľudia ho videli, takže som rád. Som rád, že je to aj za mnou, pretože bola to naozaj ťažká práca, ale som rád, že som išiel do toho. Tak sa poďme pozrieť, ako teda vyzerala tá cesta celá. Oslovili vás a čo nasledovalo potom, aby vlastne mohli ste všetko navnímať a dať to potom von? Čo bol ten prvý krok, ktorý ste vy podnikli? Lebo stretli ste sa s Mikulášom Černákom, všetko ste museli navnímať, zistiť nejaké udalosti aj doštudovať. Tak vlastne, aká bola tá časová línia vašich krokov? No úplne prvá vec bola práve sa ísť za Mikulášom Černákom osobne do väznice v Leopoldove. A tam som sa vlastne s ním porozprával, zistil som, že či naozaj je to nejaký či si dokážeme vytvoriť nejaký vzťah tak, aby som dôveroval, že to, čo on mne hovorí, je nejakým spôsobom pravda a aby zároveň on dôveroval mne, že mi tie veci môže hovoriť. Takže to bol ako úplne prvý krok. A tie potom naše rozhovory s Mikulášom Černákom pokračovali telefonicky, pretože z basy sa dá volať na niekoľko čísel, ktoré vám predschvália. Asi 2 roky alebo rok a pol som bol jedno z tých jeho schválených čísel, takže on mi mohol kedykoľvek zavolať. Ja jemu nie, ale on mi mohol zavolať. Komunikovali ste 4 roky, ak si dobre? Nie, rok a pol asi. Len ten rok a pol? Rok a pol až 2, kým som písal ten scenár, no to bolo vlastne to trocha tak vychádzalo počas, počas pandémie. A potom, keď som už ho odovzdal, tak ďalšie ako 2 roky sa ten samotný text točil. Alebo pripravovali tie ďalšie fázy. Takže s Mikulášom Černákom som si telefonoval, zisťoval som všetky tie informácie, ktoré som potreboval pre svoj scenár, pre ten film a ten som nakoniec vlastne postupne nejaký rok písal. Tak ako sa vám podarilo zorientovať v tých gangoch, obetiach, skutkoch? Bolo to možno aj trošku náročné? Písali ste si nejaké možno mapy alebo nejakým spôsobom ste to museli sa v tom zorientovať? Predsa len, aké to bolo? Mal som niekoľko tabuliek a niekoľko ako množstvo dokumentov k tomu, kde som si to všetko vypisoval, aby som sa nestratil, aby som si vedel aj tak späť nejako potom dohľadať, že keď som niečo rýchlo potreboval pozrieť. Takže bola to taká ako
nejaká až novinárska práca v tom, že si človek ako zistuje tie fakty a potom ich nejakým spôsobom ukladá, aby dávalo to nejaký zmysel mozaiku toho, čo v tie 90. roky na Slovensku boli. A asi to bola aj tá najnáročnejšia časť tej práce, že vôbec si nájsť, vybrať tie udalosti, ktoré tam majú byť, ktoré tam musia byť, pretože tých vecí, ktoré Černákovci ako napáchali, je také obrovské množstvo, že všetko by sa tam úplne nevošlo. Takže vždy som musel robiť také nejaké kompromisy medzi tým, že aby to bolo ešte stále zrozumiteľné pre ľudí, aj tých, ktorí tie roky nezažili alebo vôbec o nich nič nevedia, a zároveň, aby to podľa mňa dávalo tú ako celú mozaiku toho sveta. Či tá selekcia bola najťažšia? To som sa potom aj chcela určite opýtať. Určite. Selekcia a výber toho, ktoré scény, mm-hmm, a ktoré skutky, ktoré vraždy, ktoré zločiny tam dať. Kto vám pomáhal s týmto rozhodovaním, že čo tam dať a čo tam nedať? A tiež podotázka k tomu, keď ste vlastne na tie stretnutia chodili, kto tieto všetky informácie a fakty zaznamenával? Niekto musel písať, vy ste počúvali, ako to bolo, vyzeralo? Pomáhal mi s tým do veľkej miery samozrejme Jakub Kroner v tom, že si tie veci buď čítal, alebo sme sa spolu rozprávali, aby sme sa naladili na tú istú vlnu a vedeli, že robíme ten istý film, že ja píšem ten film, ktorý on chce natočiť. Čiže chodili ste aj spolu za ním do toho väzenia? Boli sme aj niekoľkokrát aj spolu s ním. A čo sa týka vlastne tých ako... Väčšina tej práce bola naozaj cez tie telefóny, mm-hmm, takže to som si zaznamenával sám, že sedí človek ako doma a asi zapisuje to, kým telefonuje. A keď idete osobne, tak si tam nemôžete zobrať ako počítač, mm-hmm, alebo niečo takéto, to neprichádza do úvahy, aby ste si do väznice niečo zobrali takéto. Takže tam to bolo skôr o tom, aby som nejakým spôsobom navnímal, kto je, pretože predsa len niečo je telefonovať si s človekom a niečo sa mu pozerať do očí, keď o tých veciach rozpráva. Takže to bolo skôr, tie osobné stretnutia boli viac už o tom spoznávaní, mm-hmm, jeho alebo toho navnímaní toho, kým je. Mm-hmm. No a vlastne ako došlo k tomu prvému stretnutiu a jeho, možno vy ste videli tú reakciu vlastne na to, keď sa mu oznámil ten fakt, že bude o ňom film? Ja už som troška prišiel neskôr, takže on vedel, mm-hmm, že bude film. Nebolo to tak, že ja som ho mal presviečať, že má byť, mm-hmm, film, to bola práca producentov, ale myslím si, že prvá vec, ktorá nejak zlomila bariéru medzi nami, bola to, že obidvaja sme horehronci. On je z Telgartu, ja som z Vernára, to sú dediny 10 km od seba. Takže tie prvé naše rozhovory neboli o tom až tak o tých skutkoch, ale bolo to o tom, že mi hovoril, ako chodil ako dieťa na Vernár, lebo poznal tam tohto pána. Ja som zase hovoril, ja som chodil tam, tam. A takže to sú skôr tak ako stretnutie ako dvoch rodákov. Nech to je akékoľvek vlastne divné. A cez toto sme, myslím, že zlomili nejakú bariéru, vytvorili si nejakú dôveru snáď a potom už nasledovala tá ako nepríjemnejšia časť práce, kedy sa pýtate, no dobre, ale prečo si to robil? Mm-hmm. Presne som aj Icebreaking mala, presne ako to skala, to je teda to vaše rodné, vaša rodná zem, teda vás takto spojila, že dá sa povedať, že prelomila tie ľady, kedy on vlastne ostal ochotný. Okrem toho, keď ste spomínali toto územie, vlastne vám to pomohlo potom aj v tej práci, že znamená, že keď ste pristúpili o takú malinkú časť neskôr, že vlastne vám nemuselo presne hovoriť, kde tá mŕtvola je zakopaná a tak ďalej, že vy ste to vlastne už z toho, že ste tam behali ako chlapec, poznali. Áno, je to tak, že veľa z tých miest som poznal, takže aj keď mi hovoril o nejakých miestach, tak som si vedel v hlave predstaviť presne tie miesta. Mal som nejaké vlastné spomienky k tým miestam, takže aj keď som videl ten film konečne na tom veľkom plátne, tak veľa z tých vecí sa práve točilo v týchto dedinách a v tom okolí, takže to bolo aj pre mňa taký ako mrázivý návrat do môjho detstva. Ja si to tie 90-ky, mm-hmm, nepamätám tak ako Mikuláš Černák. Mikuláš Černák je ročník tuším 65, mm-hmm, takže dnes má 60 rokov skoro. Ja som ročník 88, takže v 90-tych rokoch som bol vlastne ako dieťa, poznal som ten svet ako z úplne inej strany, ale aj tak, keď som ho videl teraz v kinách, tak som bol som z toho taká zvláštna až divná nostalgia za nejakým, mm-hmm, svetom. Nie, že čo sa tam deje, ale zrazu ako poznáte tie miesta znova, si ich pamätáte, takže to bolo tak ako občerstvenie. A keď som si uvedomil, že to je vlastne nejaká ilúzia, že však natočili sme to teraz, mm-hmm, pred dvoma rokmi, ale ten film ma naozaj vrátil do tých 90-tok aj mňa.
No ja sa chcem opýtať, presne mám takú morbidnú otázočku trošku, keď ste povedali, že ste teda sa tam vrátili, že či je nejaké miesto, kde napríklad presne vyslovne ste tam išli s tým, že tam sa vykopala mŕtvola, vy si poviete, tu som sa hrával, alebo také, ktoré vám udrie v pamäti, že naozaj sa u vás zapísalo nejakým spôsobom takým negatívnym. Je tam niekoľko ako tých miest, ja si pamätám... Pamätám ako miesto, cez ktoré som chodil bez toho, aby som vedel, že čo sa skrýva pod zemou. To som až neskôr, keď som vlastne pracoval s Mikulášom Černákom, tak mi vysvetloval niektoré miesta, kde schovávali mŕtvoly. A ja som si uvedomil, že to miesto poznám, pretože som chodil práve ja neviem, na výlety s rodičmi tým smerom. Takže takéto veci áno, ale myslím, že tie veci sú už teraz dnes aj ako verejne známe, alebo sú známe ako polícii minimálne. Nie je to žiadne ako veľké tajomstvo. Mm-hmm. Nastala niekedy taká chvíľa, že vy keď ste vlastne, lebo to bolo tiež najťažšie, ako som sa aj z článkov alebo našich predchádzajúcich rozhovorov dozvedel, vlastne, že vy ste si uvedomovali pri tom písaní to, že je to realita, že si nevymýšľate nejakým spôsobom príbeh, aby chytil ľudí za srdce alebo mal veľkú sledovanosť, že je to všetko realita. Teda, že kedy ste sa v nejakej časti naozaj že zastavili, že ste to už nedávali, že ste museli prestať, možno ste ani nevedeli tie slova tam nájsť. Bolo niečo také? Skôr to je, nie, aby to bol nejaký jeden moment, tak si celý čas, keď to človek píše, uvedomuje nejakú zodpovednosť voči tomu, aby to porozprával správne, aby to nebolo len práve nejaký ako thriller, akčný film, hrdina, ktorého ideme ako vychvalovať, ale naopak si celý čas uvedomovať, že ten človek reálne spôsobil obrovské množstvo bolesti, množstvo pozostalých po tých ľudí, po tých ako jeho mŕtvoľach, že stále žije a stále to vlastne im spôsobuje nejakú bolesť. A bolo dôležité pre mňa nájsť v tom filme aj túto stránku príbehu a nájsť, zdôrazniť dostatočne tak, aby som mal pocit, že zaznela a je dôležitá, pretože nie je to o tom Mikulášovi Černákovi, ten film. Nie je to len o ňom, ale je to aj o ľuďoch, ktorí mu to umožnili, aby bol tým, kým je, ktorí vlastne ho nezastavili. A je to aj o tých obetiach, ktoré po ňom zostali. Mm-hmm. Koľko prebdených nocí stojí za týmto dlho očakávaným thrillerom, touto novinkou? Ja rád píšem v noci, takže... takže doslova, to je, všetky noci. Nie, je to všetko noci, ale som taký ako večerný typ, takže väčšina z tých vecí sa písalo po večeroch. A tým pádom nemôžem sa sťažovať na prebdené noci, pretože si to robím sám, ale naozaj to sú ako mesiace práce a nedá sa povedať, že nechodím úplne do práce spôsobom, že si niekde cvakám ráno, ale keď to píšete, tak tým projektom žijete a neustále vlastne neviete úplne vypnúť, takže neustále rozmýšľate nad tým, akým spôsobom nejaké veci napísať. No, ako vás zasiahol presne do toho súkromia, že ste rozmýšľali alebo nejakým spôsobom museli aktivity vypustiť, ako veľmi aj časovo oproti tým iným projektom predtým bol, ako ovplyvnil vás ako človeka a vaše súkromie? To bolo možno asi najťažšie v tom, že keď už som išiel, keď som sa rozhodoval, že či do toho projektu mám ísť a mám písať tento film, tak už som napísal niekoľko kriminálok alebo temnejších prípadov a troška som váhal, že či znova chcem ísť do toho istého sveta. Znova ísť ako do nejaké ako temnoty a špiny. Ale zároveň vlastne som mal pocit, že to je ako dôležité prerozprávať. Ale aby ma to nejakým spôsobom ovplyvňovali tak, že by som nespal, tak to nie zase. Ja uvedomil som si, že ako je to moja práca, som do nejakej ako miery zvyknutý na tie veci. Je to, myslím si, že skôr je dôležité, ako aby si ten človek v istej chvíli nebol príliš ako cynický. Že nemal ako pocit, že sa ho už to netýka, lebo je to len práca. Tak to musí sa človek ako neustále uvedomovať, že ale píše o reálnych ľuďoch, píše o reálnych obetiach. Tak pripomínať si ten fakt reálnosti. Áno, a toho stresuje. To bol skôr ten stres toho, že či to urobím správne. Mm-hmm. Aby to ľudia vlastne vnímali tak, ako ste to vy pôvodne aj chceli. Áno, aby to zároveň neublížilo niekomu nevidnému, alebo aby to neprerozprávalo nejakú vec z môjho pohľadu falošne.
Ste teda taký, že pri tej vašej práci, že perfekcionista, že každé jedno slovo, čo dávate tu ešte asi dvakrát, tak, ale teda, že dávate pozor, ako teda napíšete tej postave text, čo tam odznie, že naozaj si aj tú vetu trikrát poviete v hlave, ako to máte pri písaní, ako to vyzerá vo vašej hlave. Kiež by len trikrát. Neustále sa to prepisuje. Veľká výhoda tohto a zároveň ako aj nevýhoda, pretože je to nejaké ako obmedzenie, ale výhoda písania s niekým, kto ešte žije a koho sa môžete ako spýtať a aké tie vety aj hovoril, tak často mi vlastne nejaké vety povedal, ktoré sú aj vo filme. A myslím si, že tie ako najsilnejšie vety, ktoré mám pocit, že tam sú, tak práve vyšli z Mikuláša Černáka, keď mi opisoval nejakú situáciu, ktorá sa mu reálne stala. Pre mňa najsilnejšie vety sú práve jeho rozhovory s mamou. Môžeme si niečo povedať, také určite vám to uspelo, že za chvíľu to už ľudia uvidia, povedzme si nejakú takú ťahačskú vetu, čo aj veľa ľudí možno neuverí, že to povedal. Neviem, myslím si, že moja obľúbená veta je úplne posledná v tom filme, takže nemôžem ju prezradiť, lebo to je pointa. Aha. Ale asi to boli také, ktoré keď zabili mu jedného blízkeho človeka a bol na pohrebe a vedľa neho stala jeho vlastná mama, ktorá tiež poznala tú obeť, tak sa ho spýtala, že Miki, aj za tebou budem takto plakať? A on mi povedal, že určite nie. To bolo pre mňa ako také veľmi silné. Mhm. A ešte nejaká teda aspoň pasáž, lebo diváci by určite chceli počuť viac, tak ešte nejakú možno pasáž, ktorý nebudú mať možnosť sa stretnúť s vami a zistiť, čo bolo reálne, tak vieme aspoň teda povedať nejaké pasáže, ktoré vyšli naozaj z jeho úst. Myslím si, že všetko, keď divák bude mať pocit, že to je ako prehnané v tom filme, keď ho uvidí, tak a bude mať pocit, že to si musel ako scenárista hrozne uletieť, že si takúto ako blbosť vymyslel. Paradoxne to bude tak pravda. Paradoxne to sú presne tie veci, ktoré by som si nedovolil dať do toho, keby to neboli pravdivé. Takže to sú také tie tam, kde máte pocit, že to najviac ako je cez. Rezonuje tak, už ja. Áno, tak mám pocit, že to sú práve tie veci, ktoré som dával kvôli tomu, aby pretože vedel som, že sa nejako takto stali. Autenticita by bola autentická. To sú množstvo zážitkov a teraz ja neviem o tom, ako videl som ľudí, ktorí sa v kinách sa dosť veľa ľudí smialo na nejakých ako hláškach o autách, ktoré oni tam majú a podobné veci. Ale nechcem prezrácať, je to zložité. A viete si predstaviť asi, ako to strašne ľudí zaujíma. Ale samozrejme, tak ak áno, tak si to môžu ísť pozrieť. Zaujala ma taktiež veta, že sa tam prepisovalo veľakrát. Vieme povedať teda, koľkokrát ste najviac niečo prepísali a čo to bolo? A bolo to viac ako pri iných projektoch? Neustále prepisujete. Aj sa ma pýtajú ľudia, že koľko je verzií scenára vznikne. Neviem to úplne povedať, lebo keď píšete, tak urobíte jednu verziu, tu niekde pošlete, pripomienkuje vám a dokonca ako Mikuláš Černák čítal tie scenáre, takže on aj dával svoje vlastné pripomienky k jednotlivým vetám. A potom vlastne je to tak ladíte. Je to taká ako taká do poslednej chvíle, kým mi to nezoberie ako tá produkcia a neukradne ten text a povie, no už ideme točiť, tak máte stále pocit, že tam niečo viete opraviť. Mm-hmm. Takže to je také neustále prepisovanie. A zdokonalovanie z vášho pohľadu, že máte pocit stále, že je čo vyšperkovať. A dúfate, že už to nekazíte. Finálna verzia. Že už to, aj že to finálne, aj že to nekazíte, že už to nevidíte. Mm-hmm. Ako vyzerala, možno by ma zaujímala tá spolupráca s inými orgánmi, ktoré boli taktiež určite na pomocné a možno ste potrebovali tie fakty u nich overiť, teda polícia, súdy, prokuratúry. Prišlo sa tam s nejakým nápadom, že teda ide film Mickey do kín, potrebujeme, boli nápomocní, ako vlastne vyzeralo to a ako veľmi náročná bola aj časť táto práve projektu. Ja myslím si, že nejaká časť tejto spolupráce bola skôr v
produkcii, ktoré keď už točíte, tak potrebujete nejak tieto zložky, aby vám pomohli s nejakou ako autenticitou. Ale keď ja som písal, tak ja som mal k dispozícii nejaké vyšetrovacie spisy alebo nejaké súdne rozsudky už priamo s tými aktérmi. A mal som tieto ako dokumenty, ale nie priamo, že by som sa vlastne rozprával, alebo teda, že by som potreboval nejakú pomoc od nejakých ako sudcov alebo od policajtov. Pretože aj nejakým čiastočne ako tým veciam už nie je to prvý kriminálny príbeh, ktorý spracovávam, takže pre mňa tam som zvyknutý pracovať s tými policajnými spismi a s tými vecami, ktoré mi dávajú v písomnej v nejakej forme. A skôr tam bolo pre mňa ešte dôležitejšie okrem Mikuláša Černáka, ako mať nejak overené aj veci ohľadom obeti. A tam tiež nejakým spôsobom som si musel mať nejaké ako konverzácie s rodinami, aby som si bol istý, že tie veci sú správne. A že teda sa to nás tak stalo, boli ochotní? To sa dostaneme tiež k tým všetkým ľuďom, ktorých ste vy hľadali. Boli možno práve oni tá najzložitejšia časť respondentov? Bolo to najzložitejšie, ale skôr tak ako najcitlivejšie než zložité. Ja som skôr potreboval nejaký pocit, že rozumejú, čo robíme. Že prečo to robíme, že prečo je dôležité prerozprávať ten príbeh aj po tých 30 rokoch a otvoriť nejaké staré rany. Takže skôr je to o tom, než aby som ja potreboval nejaké ako úplne detaily z nich vyťahovať o tom, ako sa nejaké veci stali. Tie som často mal práve zo spisov alebo z tej druhej strany, z tej strany mafiánov. Ale ja som skôr potreboval nejaký ako pocit, že to robíme správne. Hovoríme o tom teda, že koho ste vyhľadali, tak teda pri tom ostaňme, bola to taktiež aj mama, samozrejme Mikuláša Černáka, ktorú stvárni vo filme, to môžeme povedať, vidíme to aj v ukážkach, skvelá herečka Anka Javorková. A bola to potom určite aj žena Mikuláša? Áno. Tá najbližšia rodina, my sme v istej chvíli máme súhlas na to spracovanie tých príbehov aj od nich a väčšinou ale tých vecí máme tak ako paradoxne najskôr od Mikuláša Černáka a potom sa vlastne nejakým spôsobom doplnili aj napríklad len nejakým ako rozhovorom s mamou a tak. Ale s mamou som sa stretol v skutočnosti raz a ešte to bolo také ako problematické, lebo v tom čase bolo najnáročnejšie aj to, že celý čas to bola pandémia. Takže ísť za nejakou staršou pani a ohrozovať ju tým, že možno ju ako nakazíme, keď budeme za ňou chodiť v tom čase, tak to nebolo úplne možné. Ale boli sme aj za ňou. Ako na vás vplývala a videli ste niekde takú nejakú utrapenú dušu matky, ktorá možno aj povedala, alebo teda cítili ste z nej, že kde som spravila chybu? Aká bola? Myslím si, že sama niekoľkokrát zopakovala takú ako otázku sama pre seba, že nevie, ako vychovala svojich synov, že nevie, kde sa to stalo, že sa s nich stalo to, čo sa stalo. Lebo to nie je len o Mikulášovi Černákovi, ale aj o jeho bratovi Vladovi Černákovi, ktorí boli vlastne obidvaja súčasťou tej istej mafie. A sama myslím si, že si potrebuje ako zodpovedať pre seba tú otázku, že kde sa to zlomilo u jej synov. Zanevrela na ňo, alebo máte nejaký pocit, alebo možno viete, že či ho bola pozrieť v tom väzení, alebo vôbec s ním nie je v kontakte, že vlastne ako ho ona vníma? Asi by som, neviem, koľko zo súkromia môžem hovoriť, ale ja, čo som videl, tak Mikuláš Černák má veľmi dobrý vzťah so svojou mamou a neustále ako buď sa navštevujú, alebo teda z jednej strany je to len možné navšteva, ale neustále si telefonujú, neustále sú v kontakte. Myslím si, že to je taká ako pre obidvoch to je nejak dôležité, ale zase bavíme o nejakom súkromí ľudí, ktorí neviem, či môžem ja do toho úplne hovoriť. Tak potom, ako vám pomohla ona, ako poďme do filmu teda to preniesť, ako vám pomohla ona matka, ako teda scenaristovi vo filme, to stretnutie s ňou? Skôr práve vidieť ju osobne a uvedomiť si, že veľmi vyzerá ako moja stará mama. Je to niekto, kto je to horehronská žena,
ktorá vyrastala vlastne v tých drsných podmienkach, ktoré tam sú. Zažila si všelijaké veci v živote a neustále doteraz chodí do kostola a drží ju vlastne kostol ako nejaké ako pevné miesto v jej svete. A toto sú presne vlastne tie veci, ktoré boli pre mňa dôležité nejak v tom potom pre tú postavu dokresliť ju a to vymyslieť. A čo tá žena vo filme ustvárňuje, teda herečka Rebeka Poláková, ktorá sa, musíme divákom povedať, začala odfarbovať z tmavej farby, ktorú ste ju poznali práve kvôli tejto role, išla teda do svetla a kvôli inému projektu to už úplne dala teda na svetlo. Tak teda ako to bolo v prípade jeho ženy? Tak tam zase, myslím si, že ten vzťah medzi Mikulášom Černákom a jeho ex-manželkou teraz už je stále nejak sú v kontakte, takže nemyslím si, že keď sme povedali, že by sme potrebovali aj ju, aby nám dala nejaký svoj súhlas, že to bolo, že bola ako nejakým spôsobom nadšená. S ňou som sa osobne nestretol a nerozprával. Ale nakoniec ten súhlas vlastne od nej máme. Mm-hmm. Aby tá postava sa naozaj mohla volať tak, ako sa volá v realite a aby sme mohli povedať nejaké veci zo súkromia, ktoré určite sú jej veľmi nepríjemné. Takže asi to chcela aj nejakú dosť odvahu aj z jej strany, aby to na to kývla a povedala, že áno. A slova, ktoré počujeme potom hovoriť vo filme Rebeku Polákovú, sú teda vyslovene také, ktoré ste vy možno navnímali práve z rozprávania Mikuláša Černáka, rozumiem asi tomu áno, takto. Áno, áno, skôr tie situácie, ktoré mi hovoril so svojou manželkou, alebo akým spôsobom vlastne ten ich vzťah fungoval. Tak to mám vlastne od neho. Mm-hmm. Hovorili sme už o Mikimu, keď sa o ňom teda rozprávame, že teda ako nastal ten icebreaking a tak ďalej. Keď vám tieto veci rozprával, za niektoré sa aj hanbil, ste hovorili, že bolo ťažšie ich z neho dostať, respektíve museli ste byť psychológ. A ja by som teda chcela vedieť možno, o ktoré veci práve išlo, že ak teda môžete nejakým spôsobom nám to vykresliť a teda následne, ako ste ho vy presvedčili, že prečo ich potrebujete detailne vedieť. Myslím si, že všetci títo ako mafiáni, a netýka sa to len ako Mikuláša Černáka, tak si nejakým spôsobom v sebe obhajujú, čo spravili. Mm-hmm. A pretože inak by so sebou nevedeli žiť. Takže vždy si ako ten človek, aj keď nie hrozne veľa ľudí zavraží, tak stále vlastne má pocit, alebo nejakým spôsobom si to v sebe dokáže odôvodniť. Buď odôvodniť, alebo nejak ako snaží sa s tým nejakým spôsobom vyrovnať, ak nie je totálny psychopat a je mu to úplne jedno. Čo myslím si, že Mikulášovi Černákovi nie je úplne jedno. A tento vlastne... Potom sa vlastne za mnoho z tých vecí, keď si ako nalej toho čistého vína, tak musí si povedať, musí sa veľmi hanbiť za množstvo vecí, ktoré napáchal. A niektoré sa hanbí viac a niektoré menej. Takže, pretože niektoré, o niektorých veciach hovorí veľmi rýchlo otvorene. To boli také špeciálne tie prípady, ktoré boli, kedy často to boli vraždy medzi konkurenciou. Teda mal pocit, že to je mafián zavražil mafiána, kde mal pocit, že to je vlastne ako nejakým spôsobom vyrovnaná hra, oko za oko, ale je to nejaká pomsta za niečo, čo ten druhý napáchal. To boli tie veci, ktorým vlastne mám pocit, že je najviac vyrovnaný, pretože mal pocit, že to je ako vlastne, že to bola nejaká vojna v mafii a toto boli tie obete. A oveľa viac, ale sa hanbí podľa mňa za tie veci, ktoré keď to zasiahlo už aj ľudí mimo tú mafiu. Mm-hmm. Takže keď špeciálne je jedna vražda, ktorá je taká ako ústredná v tom filme samotnom, ktorá zase nemôžem úplne prezradzať, ktorá to je, ale tá bola taká, že najskôr sa od nej nechcel vôbec baviť, alebo skôr ako sa vyhýbal vždy, keď som ju ako nahodil. A časom sme sa ako dostali do toho, že pochopil, že aby sme ako porozprávali skutočný príbeh, tak nemôžeme sa tváriť, že za tieto veci nestali a musí sa konfrontovať aj s tým ako najnáročnejšími vecami.
Čiže v podstate ste ho slovne takými logickými argumentami nejakým spôsobom snažili dotlačiť. Bolo to aj vyslovene, že to aj trvalo nejakú tú chvíľu, že to nestačilo na to napríklad aj niekedy to jedno sedenie alebo jeden telefonát. Nie, tých telefonátov naozaj vo výsledku boli asi desiatky hodín. Takže na začiatku sa bavíte o veciach, ktoré idete postupne na to. Takže bavíte sa o veciach, ktoré vidíte, že ten človek chce rozprávať a postupne sa dostávate aj k tým veciam, ktoré chcete počuť. Povedal napríklad aj niečo také zaujímavé, že zo svojho detstva, kde ste možno videli už ten dôvod, že pre ktorý, alebo niečo, že čím on začal ako tou vetou, alebo treba aj keď ste teda sa o tých miestach rozprávali, že čo mal rád, alebo teda naozaj čo boli tie prvé vety, keď ste sa spojili. Myslím si, že čo je na detstve Mikuláša Černáka najzaujímavejšie je, že v tom detstve nie je nič také, ktoré by ho predurčovalo na tú kariéru, ktorú má. Mm-hmm. To nie je tak, že od detstva samozrejme bolo to nejaký ako dedinský grázel, ktorý sa často pobil na nejaké diskotéke, občas niečo ako ukradli, boli to ako chalani, ktorí neboli úplne najsvetejší. Ale nič z toho nie je také, že by ho predurčovalo na to, že bude vrahom. Mm-hmm. Myslím, že to je pre mňa aj dôležitá téma toho filmu, je, že ako ten človek mohol vlastne mať šťastný, úspešný život, ale vydal sa na zlé chodničky. Vydal sa v nejakej chvíli, nastúpil na cestu, z ktorej potom nevedel vyskočiť alebo nechcel vyskočiť, pretože mu zachutila moc a peniaze a ako všetkým okolo seba tým ubližoval. Mm-hmm. Ale práve to najdesivejšie vždy pre mňa bolo to, že to nie je nejaký psychopat, ktorý od detstva vidíte, že je totálne narušený, ale on mal vždy tú možnosť mať normálny, šťastný život a nevzal. Často ste ho v rozhovoroch vykresľovali presne, že doslova obyčajný človek, chlapec z dediny. Povedal možno niečo, že čo ľutuje niekedy? Áno. Hovoril veľa, myslím si, že aj čak je napísal aj knihu, ktorej sám niektoré veci opisuje a nejakým spôsobom ich ľutuje. Pre mňa, ale keď som to písal, tak som mu aj hovoril, že pre mňa nie je menej podstatné to, čo hovorí teraz, tá ľútosť, mm-hmm. alebo to, akým spôsobom si to teraz vysvetľuje, mm-hmm. ale chcel som viac vedieť, ako ten 25-ročný Miky to vnímal. Mm-hmm. Takže viac som sa snažil dostať do tej hlavy toho človeka v 90. rokoch, kedy mu zachutila tá moc, kedy mal mm-hmm. pocit, že môže bezstresne zabíjať a že mu to prechádza. To bola vlastne tá perspektíva, ktorá ma viac zaujímala. To, že dnes už po rokoch, samozrejme, keď človek sedí 25 rokov v base, tak a má veľmi veľa času na premýšľanie, mm-hmm. tak je to už v niečom iné ako tento 25-ročný mm-hmm. chlap, ktorý bez nejakého citu alebo bez nejakého premýšľania o tých konsekvenciách tak ničí ľuďom životy. Mm-hmm. Keď presne ostaneme pri tom charaktere, opravte ma, ak sú moje pocity nesprávne. Ja som videla len kúsok filmu, mm-hmm. kým sme my išli na tej novinárskej premiére robiť teda rozhovory. A mne tam prišlo, že tomu Mikimu aj to okolie, alebo vlastne možno aj tí blízky v svojím spôsobom ten charakter lámali. Dá sa povedať, že možno nebol on ani na začiatku ten vodca svorky. Ja som ho tak teda navnímala, že nechcem povedať, že ho dotlačili, každý má tú slobodnú voľbu, samozrejme to nie je ani ospravedlniteľné, čo robil, ale že teda nejakým spôsobom hneď on nebol stotožnený s tým, čo robil. Alebo by sa malo robiť. Myslím si, že naozaj mal možnosť byť iný. Ale nemyslím si, že bol úplne dotlačený. To nebolo tak, že naozaj, že by nejaké z tých jeho rozhodnutí neboli slobodné. On sám ich robil, ale ja som sa vlastne v istej chvíli som sa ho pýtal aj na to, lebo on ten príbeh, ktorý ako poznáte aj v tom filme na úvod je, že Mikuláš Černák so svojím bratom pracoval v Nemecku v lese po revolúcii. Tam si nejak ako vlastne pekne zarobili a vrátili sa domov. A tie peniaze, ktoré si tam zarobil, tak si zainvestoval do nejakých ako autobusov a mohol mať autodopravu v 90. rokoch. V tom čase by sa mal na Horehroni by sa mal kráľovský.
len z toho, že naozaj by robil poctivú prácu. Aj to myslím si, že niekde ten fakt, ktorý tam sa povie, že mesačne tuším zarábal nejaké ako 40 000 korún, v tej dobe boli ako veľké, veľké peniaze. Alebo by nie obrovské peniaze, ale také, že by určite žil krásny nadštandardný život v 90. rokoch na Hore Hroní. A jemu to bolo málo. A zrazu zistil, že za tie isté peniaze vie zarobiť za jednu krádež, za jednu vydieračku, za jeden nejaký ochranu, v úvodzovkách ochranu, pretože to často chránili ako podnikateľov takým spôsobom, že sami dnesko spôsobili tie problémy a až potom ich vlastne ako chránili pred tými problémami, ktoré aj sami urobili. Takže im zachutila moc, peniaze, a nie len jemu, ale aj všetkým tým ľuďom okolo. A myslím si, že všetci tí ľudia, zase bola to veľká skupina ľudí, ktorí nikto z nich tam nebol donútený ísť. To nebolo, že niekto tam robil tie zločiny z donútenia. Všetci tí ľudia radi išli vraždiť, pretože za to dostávali peniaze. A radi vlastne sa zúčastňovali všetkých tých vecí. Mm-hmm. Spomínali sme tu tie peniaze, teda starú menu, ono je to teda zasadené do tej starej v úvodzovkách doby, bolo náročné. Nie je to úplne priamo otázka na vás, ale keďže ste s tým tímom spolupracovali, vlastne dohliadnúť aj na ten každý detail, aby naozaj niekde nechybalo také auto, taký vyzval, taká cenovka, lebo samozrejme v obchode všade všetko muselo sedieť tip-top. Áno, bolo to náročné, už vlastne je to také paradox, že tie 90. roky stále, že už sú vlastne ako história, že už nie až tak veľa vecí existuje presne tak, ako bolo v 90. rokoch. Veľa z tých ale aut, ktoré tam sú, sú ako autentické, dokonca aj priamo aj tie kusy, ktoré oni reálne používali. Nie je to len, že tá istá značka, ale ten istý, presne to isté auto. Nejaké časti sú aj vlastne so šatníkami Mikuláša Černáka priamo, myslím, že to sako, ktoré tak ako tam nosí často, tak je priamo Mikuláša Černáka. Takže niektoré tieto veci sú priamo autentické a ďalšie, áno, je to práca ako architekta a produkcie, aby vytvoril ten pocit v tých 90. rokov. Niečo aj Hore Hronie pomáha v tom, že niekde sa tam ešte aj zakonzervoval ten čas, takže niektoré časti sú také, že prídete tam a stále nájdete. A stále nájdete tie kusy tých 90-tok. Aký je to pocit, keď tu vlastne aj vidíte presne tie fotky alebo tie ukážky, že vlastne toto je ten váš výstup, že aké to je pozerať sa na tie svoje diela a vlastne ešte teraz aj stále sa v tom očakávaní, čo vlastne tá verejnosť povie? Neviem, asi to je v prvom rade taký ako pocit, že vám trocha odláhne, že to už je za vami. Že už sa to stalo a že už vlastne na jednej strane, že už nič nezmeníte na tých svojich textoch, ale aj v tom dobrom, že už nemusíte na tom ďalej pracovať a nemusíte ďalej, ako nemáte ten stres toho, že to ešte môžete nejakým spôsobom upravovať a zlepšovať a tak. Už je to dané, už je to hotové. Už je to na divákoch, či sa im to bude páčiť alebo nie a už len tak ako čakáte na reakcie. Ale asi je to aj hrdosť na to a taká ako uľava, že už je to za vami. Kedy sa vám tú hlavu podarilo úplne vypnúť, lebo teraz predsa už aj videli ľudia, tak bolo to práve, keď ste to už odoslali niekedy v nejakom procese, že už sa nedalo s tým nič. Vtedy prišla tá úplne, že najväčšia uľava? Asi áno. Pre mňa ako scenaristu väčšina vecí, než to diváci vidia, tak ja už to často mám ten projekt ako 2 roky starý je pre mňa. Že keď ja som to dopísal niekedy v 2022 a potom sa to začalo točiť a robiť postprodukcia a všetky tieto ako procesy, tak to už sa mňa netýkalo. Takže často, keď ja píšem, tak píšem niečo, čo ľudia uvidia o 2-3 roky. Mm-hmm. A aj ten Miki už pre mňa v niečom je ako vlastne ten starší projekt, 2 roky starý, ktorý som si len tak teraz spätne tak občerstvil. Mm-hmm. A musím sa nejak rozpamätať na to, ako vlastne som to robil. Určite ja uzavriem rozhovor potom novinkou, ale ešte ma zaujíma, či aj vás zaujíma vlastne názor Mikyho, keď toto uvidí, určite to bude chcieť vidieť, že vlastne čo vám povie možno na tom nejakom, ak to bude posledný telefón a posledné stretnutie, keď už vlastne je po tej vašej celkovej spolupráci. On to uvidí,
Neuvidí to v nejakom kine, uvidí to pravdepodobne v Leopoldove, pretože tam sú nejaké možnosti na to, aby ste oni môžu pozerať napríklad televízor. Takže neviem, kedy to uvidí, neviem, akej podobe, ale sám som zvedavý. On čítal scenár, takže vie asi, o čom to je. Nie je to tak, že bude úplne prekvapený, ale myslím, že aj pre neho to bude znova dôvod sa zamyslieť nad tým, čo napáchal. Ale teda chcete vedieť tú reakciu? Chcem vedieť, čo povie, a myslím si, že on je ten typ, ktorý tomu dá vedieť všetkým, čo si o tom myslí. Tak to teda ukončíme presne tým, čo ste mi nahrali. Vy máte aj za Úsvit Slnko v sieti, a teda teraz Miki, možno by niekto povedal, že to je váš úplný ten strop. Vnímate to tak, že možno lepší projekt nepríde, alebo už máte na ňom, pracujete a my ešte o ňom tuto ani netušíme. Čo sa ide diať teraz, nejaké vaše scenaristické ciele, sny? A na čom pracujete? Človek dúfa, že tá posledná jeho práca nie je tá najlepšia. Samozrejme, že sa chce stále zlepšovať, tak dúfam, že tie ďalšie texty budú ešte lepšie. Veľa robím seriálov, veľa robím filmov, ale presne sú to také tie veci, ktoré ešte nemôžem hovoriť, pretože troška by som možno ich aj bál sa, že ich zakriknem a nevzniknú. Ale snažíme sa robiť nejaké filmy viac možno na zahraničie, aj aby sme sa aby sme nejakým spôsobom dostali slovenskú kinematografiu aj nejak niekde do zahraničia. Tak uvidíme, čo z toho vyjde, a budem sa snažiť, aby to bolo lepšie ako Miky. No čo je váš teda sen možno ešte? Môj sen je písať veci, ktoré nejakým spôsobom zasiahnu diváka, a neodíde z kina s tým, že to nestalo za nič a že ho to nezmenilo. Chcel by som, aby keď vyjdu z kina, tak zostal v nich nejaký pocit a nejak niečo, čo na čím ešte budú chcieť premýšľať doma. Verím, že sa to minimálne v tomto prípade určite podarí. Ja vám ďakujem za dnešný rozhovor a prajem teda veľa úspechov vo vašej kariére. Ďakujem vám pekne. So scenáristom Mirom Šifrom sme sa rozprávali o očakávanej filmovej novinke, ktorou je thriller Miky. Vás, ak sme náhodou upútali týmto rozhovorom, budete mať možnosť si ho pozrieť, a preto si poznačte do kalendárov, už 15. augusta prichádza do kina, a vy teda, ak chcete, tak určite sa choďte na to pozrieť.